Ahojte, dnes sa spolu pozrieme na dizajnový kúsok. Je to RUARK Audio R5, krásne spracovaný výrobok, ktorý ešte krajšie hrá. Tak sledujte ďalej. S RUARKom som sa prvýkrát stretol v Anglicku v hoteli. Bol som unavený po meetingoch a v podstate bol som strašne rád vôbec len za to, že si na niečo môžem pustiť hudbu cez Bluetooth. Bola to R1, bola to predchádzajúca verzia. Vtedy nevyzerala až tak šmrcovne ako teraz, ale ten koncept zostal rovnaký. Širokopásmový menič v zariadení RUARK a zároveň k tomu ABčkový zosilovač z toho robia strašne príjemne znejúce zariadenie. R5, ktorú si dnes predstavujeme, je vlastne stredne veľké zariadenie z tých, ktoré majú CD prehrávač, takže na začiatku máme R3, R5 a R7. R7 hrá samozrejme najlepšie, je to najväčšie zariadenie a je to už naozaj kus nábytku. Kdežto R5 je tak trochu R3 na steroidoch, ktorá ponúka naviac integrovaný subwoofer a aj to telo toho zariadenia je podstatne väčšie než u R3. Čo je to dôležité, tak je to, že vlastne R3, 5 a 7 sa vyrábajú v podobných prevedeniach. Je to buď orechové drevo, alebo je to lakované drevo do svetlo-šedej farby. A štatisticky najviac zákazníkov si na internete zakúpi orechovú verziu. Keď už niekto vidí tieto zariadenia vedľa seba, tak sa väčšinou rozhodne pre svetlo-šedú farbu. Zvuk RUARKu R5 je nezameniteľný. Ak niekto z vás počul zariadenie od RUARKu, tak musí uznať, že tieto zariadenia hrajú výnimočne. A je to asi tým, že vo výškach sú extrémne jemné, zároveň celý ten prejav je tak teplo zafarbený, čo pomáha väčšine hudby. A zároveň R5 je doplnená o poriadny bas vďaka integrovanému subwooferu. Zároveň si tento zvuk môžete doladiť. RUARK vo svojej aplikácii v poslednej verzii prepracoval ladenie zvuku. A teraz pekne posúvate hodnoty prstom, namiesto toho, aby ste to tam ťukali hore-dole. Naozaj nastavenie je rýchle a nemám tomu čo vytknúť. Zároveň je RUARK super v tom, že nepotrebujete k R3, 5 alebo 7 vôbec diaľkový ovládač. Všetko zvládnete len pomocou displeja a ovládača, ktorý je na samotnom zariadení. Ak neviete, ako sa tieto zariadenia ovládajú, tak sa pozrite na naše video o RUARKu R3, ktoré je medzi odkazmi. Vďaka tomuto ovládaču môžete zariadenie pripojiť k Wi-Fi, môžete si vyhľadať hudbu na vašej streamovacej službe. V podstate môžete robiť čokoľvek, čo môžete robiť aj z mobilnej aplikácie. Vrátane nastavenia budíku. R5 hrá veľmi pekne pri nižšej aj strednej hlasitosti, akurát keď je to na maxime, tak naozaj toto zariadenie už ukazuje, že už je na svojich limitoch a myslím, že už ani čo sa týka hlasitosti to nie je pre nikoho moc príjemné. Čo sa týka konkurencie, tak napríklad poznáte možno KEF LSX, ktoré sú rovnako dizajnové, tak trochu sú pekné iným spôsobom, hrajú veľmi jemne, ale majú taký jeden problém, že keď sa robia malé reproduktoríky, ktoré sú aktívne, tak sa častokrát umelo nabasujú a potom ten bas je aj v sekciách v piesni, kde vlastne vôbec byť nemá. V tomto vás R5 nesklame. Hrá naozaj čisto a hrá hifisticky. Budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Ak sa vám páčilo, dajte nám like, odber. Prípadne, ak máte záujem o nejaké vybavenie a chcete nás tým podporiť, tak si u nás nakúpte na e-shope hifi.cz. Onedlho sa budeme meniť na Audal celkovo, takže potom pribudne aj nová doména na nákup. Bude to stále ten istý e-shop, akurát s trochu lepšími možnosťami, aby sme pre vás vedeli pripraviť zvýhodnené sety rôznych značiek a mohli sme to robiť tak trochu vo väčšom. Váhate, či áno alebo nie, no tak je jednoduchá voľba. Príďte si zariadenia od RUARKu vyskúšať na vlastné oči a uši, alebo aj ruky. U nás v štúdiu na Fričajovej 29 v Brne máme tu pre vás vyhradené parkovacie miesto, takže príjazd autom je veľmi pohodlný. Myslím, že to stojí za to. Majte sa pekne. Čau.